Mysleli ste si, že keď štát zastavil financovania nadácií, ktoré ovládajú Šimečkovci, je konečne všetko vyriešené. Omyl a to veľmi veľký. Financovanie týchto respektíve jednej z nich si zobral pod svoje krídla primátor Bratislavy Matúš Valo. Zdaní Z daní obyvateľov Bratislavy veselo desiatkami tisíc eur dotuje nadáciu Martina Šimečku. Ako je vidieť celé to je ako hydra. Ocekneš jednu hlavu narastú ďalšie dve. Je jasné, že tak štedré dotácie ako od štátu nedostane, ale ako sa hovorí, keď neprší aspoň kvapká. Valo rozdáva ako zo svojho, tie peniaze budú niekde chýbať. Najlepšie na tom je to, že Bratislavčanom zvýšil dane z nehnuteľností, lebo nie sú peniaze, ale na druhej strane nemá problém rozdávať desiatky tisíc eur Šimečkovej nadácii. Uvidíme, aké to bude mať pokračovanie. Či štát zasiahne aj tu? Aj keď sa môže zdať, že na primátorov nemá dosah určité možnosti sa vždy nájdu. Alebo to bolo iba prevedenie tzv. opice spliet štátu na plecia samozpráv. Dobrý deň, priatelia. S Jankou Jániovou sme veľmi načené z podpory kultúry a mimovládnych organizácií. Kultúra je pre väčšinu z nás veľmi dôležitá. Umelci tvrdo pracujú na sebe, aby sme si my mohli užiť ich výkony. No na Slovensku a vlastne nie len u nás štát podporuje aj aktivity, ktoré sám nestíha, nevie alebo jednoducho nedokáže podporovať. Aktivity, ktoré sú však dôležité pre našu spoločnosť. Rôzne oblasti života spoločnosti štát podporuje prostredníctvom mimovládnych organizácií. Sproti sa zdalo ako nutnosť tieto aktivity podporovať. No dnes sa ukazuje, že si niektorí pomýlili neziskové a mimovládne organizácie s feudálnym lénom z lénom, ktoré má svojmu majiteľovi prinášať rentu. Ktorí sa tvária, že sú šľachta. Zelení, ktorým sme povinní sa spoločne skladať na ich kvalitný život. Dnes už zašli ďalej. Presviečajú nás, že podpora od štátu nie je dôležitá a ich umenie alebo aj mimovládne aktivity by bez podpory štátu určite prežili. Dve ministerstvá zrušili dotácie pre nadácie napojené na šéfa progresívcov pána Michala Šimečku. Nikto nespochybňuje, či pri splnení podmienok má alebo nemá nadácia nárok na dotáciu. Nadácia kohokoľvek, ale pri splnení podmienok a za účelom, ktorý deklaruje. Avšak zvolávanie protivládnych protestov zrovna v čase, keď Ministerstvo kultúry a Ministerstvo spravodlivosti zrušilo dotácie na dácii Milana Šimečku. Môže považovať za náhodu iba nedostatočne informovaný občan. Ešte raz a pomaly. Nadácii Milana Šimečku zruší dotáciu Ministerstvo spravodlivosti a Šimečková eseročka Progresívne Slovensko zvoláva ľudí na protest a samozrejme chce odvolať ministra Borisa Suska alebo Martinu Šimkovičovú, pretože zrušili dotácie. A čo sa hneď neudialo? Deník N ako tlačový orgán progresívneho Slovenska vychrlili články nabádajúce na odvolávanie ministerky Martiny Šimkovičovej a samozrejme je nutné ísť do ulíc protestovať. Vyzývať ľudí na protest, zúčastniť sa ho a podporovať občiansky nesúhlas je v demokratickej spoločnosti úplne legitímne. Nie však za účelom odvolávania dvoch ministrov ktorí odstrihli subjekty previazané s predsedom progresívneho Slovenska od finančných prostriedkov zo štátu. Zneužívanie ľudí na ochranu vlastného živobytia nie je práve forma, ktorú smere preferujeme. Predkladáme v parlamente návrh na odvolanie šéfa progresívcov z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Progresívec Michal Šimečka sa trasie nielen o stoličku podpredsedu parlamentu, ale asi tiež o rodinný biznis. Ten totiž posledné roky rozkvital najmä vďaka štátnym dotáciám pre nadáciu Milana Šimečku. Nedávno som informovala, že Bratislavský magistrát pod vedením primátora Matúša Vala prihrával meské peniaze z dotačného systému rôznym mimovládkam brátane nadácie Milana Šimečku. Od augusta 2022 do septembra 2024 získala nadácia blízka lídrovi progresívcov odvala z bratislavských peňazí na dotáciách sumu 71 400 eur. Tá posledná je zo 4. septembra vo výške 18 000 eur na podporu projektu Fusion 19 Korene, ktoré nemáme len doma a o čo vlastne ide. Ide o projekt spoznávanie nových menšín. Slovensku okrem mesta Bratislava podporil projekt Fusion 19 aj fond na podporu umenia. Tušimečková rodinná nadácia tiež čerpala dotácie na svoje fungovanie a hoci ministerstvo kultúry i ministerstvo spravodlivosti ukázali na nekalé praktiky pri čerpaní dotácií. Progresívny valo asi z čistej lásky opäť prihráva desiatky tisíc eur z bratislavského rozpočtu. Jednému by sa mohlo zdať, že Valo je jediný progresívny politik, ktorý im môže aj naďalej dodávať peniaze a zastáva významnú funkciu. Samozrejme si Valo dáva veľmi silno záležať, aby peniaze stále a nepretržite tiekli do nadácie Milana Šimečku. Čiže dá sa povedať, že ako náhle štát zastavil financovania Šimečkovej nadácie, Valo začal vo veľkom dotovať to, čo chýba. Takže dámy a páni takto sú nacucnutí na štát. A keď to nejde, tak spriaznení politici doplňajú to, čo im chýba. Toto je až ťažko uveriteľné, ako sa im to darí. Takže je teraz viac ako jasné, že predseda progresívneho Slovenska Michal Šimečka využíva svoje postavenie pod predsedu parlamentu, aby opätovne ako aj predtým zvolalval protesty len za účelom toho, aby ochránil svoje zdroje. Žiaľ, medzi nami sú ľudia, ktorí musia ešte precitnúť, aby tomu, čoho je schopný Michal Šimečka, dokázali uveriť. Žiaľ, v dnešnej situácii sú niektorí už tak, a to doslova zmagorení, že môžete dávať akýkoľvek dôkaz, oni tomu jednoducho neuveria.